Takže máme tu športovkyňu? Poď ďalej. Máme športovkyňu. Samozrejme. Myslím, že si môžete vydýchnuť, Marcel už to Marcel to má pevne v rukách. Počúvate, vy na mňa vyvíjate. Toto je najhoršie, ja viem. Vy na mňa vyvíjate, ale enormný tlak neustále. Nie. Ty, a o to radšej to robíme. Môžeme si dať dole škrabočky? Až o čo je raz. Počúvaj, ja mám tu nejaké chrupky znútra na škrabočke. Neviem, asi niekto, som si neholil škrabočku. Mal by si ju, hej, prehol. Piernenie horúčky. Je to športovkyňa, ktorá sa venuje individuálnemu športu? Áno. Je to športovkyňa, ktorá sa venuje športu zimnému? Nie. No, na čo sa budeme pýtať my? Tak teraz ešte letný, olympijský. Sleduj to, prejsť. Míšo, pozri sa, Míšo má taký algoritmus už, že... Vyzerá jak športovec už. Športovkyňa, ktorú dnes pravdepodobne uhádne Marcel. A je to šport olympijský. Áno. Hodo Štepom. Má za sebou nejaké olympijské úspechy? Možno aj pred sebou. Má pred sebou nejaké olympijské? To je dúfajme. Taká otázka. Má za sebou nejaké olympijské úspechy? Marcel, gratulujem ti za túto otázku. Má. Ďakujem pekne. My gratulujeme. Robím, úspechom. Aj tá druhá by bola dobrá inak. Má pred sebou nejaké olympijské úspechy? Aj táto úspechy? Vám veľa napovie. To znamená, nemá. Že... Nemá. Je to bývalá úspešná slovenská športovkyňa individuálneho typu letného charakteru. Olympijského druhu. Že Michal, ty máš poď. Zopakovať už. Ja? Dobre. Je to športovkyňa, ktorá sa venuje športu, ktorý sa odohráva v loďke na vode? Nie. Iha. Keď to nie je v loďke na vode, či? Tak by to mohlo byť v pohode. Medailu máme, medaily tam sú, to vieme, ale ano? Opýtam sa, či pri výkone tohto športu... Nevieme. Čo, či nevieme? Nevieme, ja, či nevieme vedna, že bola úspešná na olympiáde. Má úspechy olympijské. No tak počkaj, ako, že 5. No, alebo 6. miesto na olympiáde je obrovský ale, úspech za istých okolností. Máme tu prítomnú s medailou. Máme tu prítomnú slova jak z mramoru. Máme tu prítomnú medailou. Máme tu prítomnú športovkyňu svetového rozsahu s medailou. Áno, je to puncovaná žena. Čiže má olympijskú medailu. Ale bude skákať forgáš do reči, tak... Ty len bude rád, že skáče. Presne. Chcem sa niečo opýtať. A v kuse sa musím pýtať toto. No takže chcem sa teď, máme medailu, áno? Máme. Dobre, je zlatá? Nie. Vidíš to. Koho, keby som povedal áno, tak daj aspoň jedno meno, kto by ti tam zapasoval. Zlatá medaila? Áno. Ale nie s loďkou. Jaroslava Medaila. Presne tak, na tú som... Prečo? Spýtaj sa, či som sa s ňou stretol na slovenskej ambasáde v Londýne. Ja by som sa chcel spýtať, či ste sa náhodou, ale za istých okolností nestretli s Marcelom Forgáčom na slovenskej ambasáde v Londýne. Ste stratili pasy obidvaja, či čo? Čo stretla, áno. Stretla. Bola tam recepcia, kde bolo samozrejme veľa hostí z Veľkej Británie a bola tam slovenská kuchyňa. A tam tá pani si naložila taká telacie, ja neviem, čo všetko možné tam bolo. A na záver boli šulance a orechová posypka. Ona si to celé zabila tou posypkou. Cukor a orechy. Nápadne. Neviem, čo musela hovoriť o slovenskej kuchyni, ale táto naša hostka tam ešte bola s nami, keď mal príhovor, vtedy bol prezidentom pán Gašparovič. Mm-hmm. A on položil takú rečníckú otázku, že... Nevrav. Čo myslíte? Je treba k tomu ešte niečo dodať? A kolega junior tejto našej hostke zdvihol ruku, že teda ako keby sa ozývala, sa vtedy na nás naštvala trošku, ale je to úžasná športovkyňa, myslím, že pláve. Dobre, tak ale ja to teda nechám na teba, takže ja sa chcem spýtať, či sa venujete dlhoročne nohejbalu. Áno. Kámo, také má nožničky. Ale iba doma. Marcel, poď. Martina, venovali ste sa plávaniu? Áno? Áno, venovala je sa. Je úžasná, fantastická, charizmatická, krásna Martina Moravcová. Je to tak. Martina Moravcová. Sedemkrát majsterka sveta, dvakrát olympiáda Sydney, tam boli tie dve strieborné, bronzová medaila z olympiády, trikrát svetový rekord, 16-krát európsky rekord, koľkokrát si bola športovkyňa roka, že si bola aj svetovou športovkyňou, to už aj nemusíme. Ako sa ti darí teraz? No zbiera bronz stále, pozrieť. Áno, áno, to je... Ten bronz nemám z olympiády. To je ten dalaský? Áno, to je...
áno, to je ten dalaský. Martina, furt tam ten JR má furt tú farmu. Táta stále fičí, áno, áno, áno. A čo teda tá tvoja, nazvime to, farma v Dallase? Lebo stále tam žiješ, žiješ tam tak striedavo, chvíľkami na Slovensku. Ty, keď prídeš na Slovensko, tak hovorím o celej rodine, že prichádza, alebo manžel ako právnik ostáva tam? Ostáva tam, ale tak tiež pricestuje vždycky, si nájde teda v strede leta dovolenku a treba mu tiež poddychovať. A ty to vnímaš ako dovolenku, keď prídeš na Slovensko, alebo chodievaš aj pracovne? No, momentálne to bude dovolenka asi po tomto vyčerpávajúcom roku, pretože som bola nie len teda mama, ale ešte aj pani učiteľka a aj pani učiteľka dokonca španielčiny, ktorú vôbec neovládam, takže chvála Bohu za nejaké tieto prekladače, lebo by sme to asi nezvládli doma. Viem, že vrcholoví športovci majú niekedy po ukončení kariéry problém sa začať hýbať, lebo vnímajú to tak, že konečne nemusím. Ako je to v tvojom prípade? Asi takisto. Naozaj to tak funguje. A čo robíš preto, lebo vyzerá stále skvelo? Nič. Nič. Máš to v génoch takto? Tak v génoch to nemám. Snažím sa teda zdravo stravovať a ja myslím, že to je všetko o tom, koľko príjmeme a koľko vydáme, keďže toho moc nevydám, tak sa snažím toho veľa neprijať. Ale pri bazene si často. Tak. Ale pri bazene som často a pohybu mám teda dosť. Tým, že som plávala dlhé roky, stávala ráno pred 6:00 o 5:00, tak to bol jediný čas, kedy by som sa možno mohla teraz venovať tomu športu. Čiže my už športu. Sme o 6:00 skákali ráno do bazéna, vody. No. Takže to som si povedala, to mi nehrozí. Takže keďže ja som taký vojak, že keď sa už do toho zakusnem, tak idem 3-4 mesiace pravidelne, ozaj 5-6 dní a potom, keď z toho vypadne, tak totálne nič. A keď sa ti nechce, tak driluješ dceru, aby áno, teda áno, áno, makala. Bude z nej veľká plavkyňa, alebo úspechy už má, nie? Tak to ťažko povedať. Teraz má 10 rokov a práve začína len, by som to tak povedala. Tá puberta možno príde pozri, a ja jak sa to vyvinie, takto. Tak to je mama, ťažko povedať. Mama, špičková trénerka plávania. Dcera, nemusím ani hovoriť. Ďalšia dcéra, céry, tak hádam to neporuší. Keď si to musím no kresliť. Tak, samozrejme. Ty si odišla ako špičková slovenská plavkyňa do Ameriky, lebo hovorilo sa tu, že ak dobrý plavec, ktorý má potenciál, neodíde do Ameriky, tak na Slovensku už veľké šance nemá. Ja si myslím, že slovenských trénerov musí šlak triafať toto, keď to počúvajú. Prečo je to tak? Čím je tá Amerika iná? Tak neviem, ako decka, ktoré vlastne skončia tú strednú školu, u nás idú buď na vysokú, alebo proste začnú pracovať. A jednoducho to sklbenie toho športu s tým štúdiom je tu dosť náročné, kdežto tam je to vlastne súčasť vlastne toho edukačného systému. Nehovoríme o tom, že môže získať veľa kreditov športom, ktoré mu pomôžu. No to nemôže, ale získať môže štipendium napríklad. Tak, na štipendium na vysokej škole. Presne, takže a to je veľké plus, že má ten športovec, ktorý tam príde a vyberie si teda tú správnu skupinu tých ľudí, ktorí mu sadnú. Má vlastne postarané o takéto zázemie, ktoré ho potiahne k tým výkonom. Ty si otvorila slovenskú plaveckú školu? Tie najväčšie talenty pôjdu do Dallasu? Tak to neviem. Ťažko povedať. Samozrejme, že ten recruiting funguje, ale nie každému vyhovuje to prostredie. Keď viem, tak väčšinou týmto mladým našim teda športovcom alebo plavcom pomôžem. A väčšinou sú tie deti dostatočne, myslím, že zdatné a zbehlé, takže si to každý vie aj vyhľadať na tom internete a cez tie rôzne portály sa dokáže narekrutovať. A majú dobrú trénerku, majú, ktorá takisto vie podať pomocnú ruku. Presne, keď potrebuje niekto, vie si ma nájsť a vyhľadať a môže ma kľudne osloviť. Niektorým teda som sa snažila píšem pomôcť. Píšem si číslo. Áno. A Mišovi. Starých už neberú. Prosím ťa. Limit je tam do 20 rokov. Mati, prosím ťa, pretekárske rukavíky, hej? Áno. No veľmi rád, že sme sa počase zase stretli. A veľmi som sa na toto stretnutie tešil. Martina Moravcová. Ďakujeme veľmi pekne všetkým vám za priazeň. Myslím, že sa vám mohlo dnešné inkognito páčiť a ja si myslím, že sa vám aj páčilo, lebo nám určite, ak áno, budeme tu aj na budúce. Krásny večer. Viete, čo je Stallone po taliansky? Plemenný žrebec, no. Aha. Fakt? Množič. Takže dobre máš, dobre máš. Hovorí sa, že dnešní tridsiatnici sú ako Ježiš. Furt bývajú u rodičov, ak niečo urobia, je to zázrak. To je pekné.
Ja keď si vypijem, som jak Ježiš. Lebo? Stanem na tretí deň. Janko, no? Voda v Čunovských jazerách je voda, ktorá slúži ako rezervoár pitnej vody, alebo nie? Nie, nie, nie. Nie, chvála Bohu. Tam sú podzemné vody. Dobre, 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 dobre. Dobre, takže môžem tam ďalej čúrať. Dobre, dobre.